Dobré ráno, pán náměstník. Dobré ráno. Som vás počula si, nie? Ale ja som len chcela... Nediskutujte so mnou, pajdava, a okamžite mi vytočte bulinu. Teraz? No tak keď budem asi na obede, nie? Jasné, že teraz. Jasné, pán námestník. Áno, pán Bulina? Bulina, bulina, smradlavá čurina, čomu noha smrdí, jak stará zdochlina. Pán námestník, tak toto si vyprosím! Vyvedte si láskavo svoju sekretárku, ona vám v jednom kuse vytáča! Jam, jam, I'm ready to jam, hajaju, hajaju, nechytaj ma za ňu. Prečo si spievam, ty sa pýtaš, prečo áno? A ja ti odpovedám, lebo sa strašne nudím, som tu sama osamela. Zavolaj a ukáž, v tebe pokecame, iba za 342 korun za 15 sekúnd. Takže chcel by si mi hladkať stehno? Áno, to nemôžeš, lebo tento job už nerobím, ale môžem počúvať tvoju interaktívnu odpoveď na moju interaktívnu otázku. Takže koho máme na linke? Ahoj, tu je Karol. Ahoj, Karol, čomu ho do huby? Nechám tak, takže ideš? Sabrina, my sme už spolu hovorili po telefóne, predtým som ťa nevidel, no teraz ťa vidím. Ja som vedel, že si krásna. Áno, Karol sa nám tuším zamiloval do koho asi, alebo mal problém s očami, ale teraz ich nemá. Takže naša súťažná otázka znie. Pamätáš si, Sabrina, hovorila si mi, že už si celá, kompletne celá. Áno, som celá žháva, aby si mi odpovedal na moje interaktívne slovičko. Poprosím režiu, aby slovičko... Jak ma lízlo. Takže toto, čo to bude, Karol, porozmýšľaj. Ja neviem, ale to si mi tiež vravieval, že čo to bude. Čo to bude. Takže máme tu naše interaktívne krásne slovičko meško. Vznikne z toho zvieratko, ak zameníš len jedno písmenko. Takže meško, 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 čo to bude, som napätá. A ja, Sabrina, a ja som napätý, a ja. Tak, uchyl, aké je to písmenko? Ešte mi nadávaj, prosím, nadávaj mi, prosím. Ty sprostý, škaredý, uchyl, hnusný, vymen jedno písmenko v slove meško a vznikne ti také veľké zvieratko. Áno, takže čo to je? Byť to zvieratko, chce byť tvoje zvieratko. Počúvaj, uchyl, vymen to písmeno, inak dostaneš od mami na zadok, áno? Prepáč, mami, áno. Keď vymením v slove meško písmeno M za písmeno J, tak nám vznikne zvieratko Ješko. Turururururu, je mi ľúto, Karol, kde si ho ty? No nechaj, toto je náš zvieratko, áno, a volá sa Deško. Takže mal si vymeniť písmenko M za písmenko D. Toho sme mali na mysli, pochopil si? Áno, už som. Turururururu, Karol, Karol, kam si ho ty? Zavolaj aj na budúce. Ivan, čo tam robíš? Ivan, okamžite zlez z tej búdky. Nerob to. Ja nemám ti platiť nájomné. Ivan, okamžite, hovorím ti. Julka! Julka! Ahoj! Julka, čo tu robíš? Ivan, neskáč. Ja sa zmením. Už nikdy nepôjdem s Jarkou Hargašovou ku kaderníkovi. Čo? Sľubujem, budem ti štopkať ponožky. Variť ti budem. Len zaplať to nájomné. Veď neskáč, život je krásny. Nie, nie som vadný. To si vymyslel scenárista. Viem, že sme spolu mali aj ťažké chvíľky. Okamžite pod dole. Skončí takto. Okamžite pod dole! Kde bolo, tam bolo. A ak to vôbec bolo? Čo bolo, bolo. Teraz skúsme nájsť to podstatné, to, čo je v nás. No, pardon. Žila raz jedna dievča so zlou macochou. Dievču volali Zlatá smriadka. A už len blbec by sa nedovtípil, prečo. Tretienko mi padá, ktože mi ho podá. Tretienko mi padá. Ju, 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 ju.
Smriatka bola mimoriadne skromné dievča, no ale zase žiaden mozgový trast. Na druhej strane ani macocha nebola bohvijaké terno. Ale o nebohých len v dobrom. Každopádne ešte keď žila, tak ju uvrhla do temnice. A Smriatka sa tam nudila, nudila a musím povedať aj nakoniec, že sa tam nudila. I v noci noc, i vo dne v noc príde mi volak to na pomoc. I v noci noc, i vo dne v noc príde mi volak to na pomoc. I v noci, noci, vodně v noc, príde mi volák to na pomoc. Kde jste? Premením vodu na kameň, korito na prameň, priadzu na zlato. Ak voláke dievča stojí za to, ak uhádne moje meno, nechcem ju. Ale ak ho neuhádne, vezmem ju, vezmem ju, vezmem ju! To je... Púchaš ma oči štípu! Môj tato robil v kanalizácii. Čokoládku som už zjedol. La, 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 la. Tak na. Ty si mi priadzu premenil na zlato. Ak uhádneš moje meno, nechcem ťa. Ale ak ho neuhádneš, vezmem ťa. Vezmem ťa. Vezmem ťa. Jeho meno je Martinko Klingáč. Čo to bolo? Niekto prezradil moje meno? Martinko Klingáč sa volá. Ale ticho to bude! Nehovor moje meno! Nehovor, ako sa volám! Ako sa volám? Rudolf Boborík? Nie, nie, nie. Nevadí? Ešte jeden pokus. Volá sa Martinko Klingáč. Mar... Marek Vašut? Nie, Martin. Marek, Marek Eben, Marek Ťapák. Martinko. Pozor! Rozprávkové elektronické hodiny nám dávajú už len 10 sekúnd. Tak tam zlatá Smriatka spolu s Martinkom K. dodnes žijú a úspešne spoločne vyrábajú olomoucké sírečky. Do zhnitia.